Ja som asi v raji. Nejdem domov, ostávam tu. A prečo? Všetko je topka. Perfektnú babu máme, ktorá sa o nás stará. S úžasnými okuliármi. Tak to asi. Všetko je super. A prečo si vybrala cestovku Objavuj svet? Pretože som pozerala na ňu a páči sa mi, ako to všetko organizuje. Na internete som videla. Áno. Všetko bolo top. Máme ale taký freestyle. A máš pocit, že toto je freestyle? Mám pocit, že to je nenasilné, to super, pohodové. Ahoj, poďka, robíme videorecenziu. Kopec zábavy a kopec randy. Perfektná stanka. Veľa sa nasmejeme. Nikto nás na nič nenúti, všetko je super, skrátka. A ubytka? Je toto lepšie ako hotel? Určite, určite. A prečo je to lepšie ako hotel? Pretože sme tak združení úplne.